Ahojte. Idem bicyklom z Košíc cez Bankov, Jahodnú, popri vodnej nádrži Ružín, do lesov nad obcov Opátka, kde bude mojím cieľom chata Tolhajska. Prvá zmienka o obci Opátka je zo 14. storočia. Najviac obývaná bola začiatkom 19. storočia v čase rozkvetu baníctva, kedy tu žilo okolo 500 ľudí. Ťažba medenej rudy bola ukončená koncom 19. storočia. Ľudia sa následne venovali ťažbovým prácam v lesoch, nachádzali prácu v baniach v Zlatej Itke alebo v zlievarskej fabrike v susednej a dnes už neexistujúcej obci Košické Hamre. Za Opátkou pokračujem asfaltovou cestou pod Suchý vrch. K chate sa dá dostať aj kratšou cestou cez les, ale volím kvalitnejšiu, i keď dlhšiu, asfaltovú cestu, keďže po mnohých rokoch netuším, ako cesta cez les vyzerá a či je vhodná pre bajk. Asfaltová cesta končí na skládke dreva pod Suchým vrchom, kde sa stretáva viacero ciest. Odtiaľ pokračujem žltým turistickým chodníkom, ktorý ma po kilometri privedie k prameňu. V chate je to odtiaľ už len zo pár stoviek metrov. V roku 1926 sa lesný majetok mesta Košice rozrástol o lesy v časti chotárov Opátka, Kojšov a Jaklovce, oddávna patriace rodine Čáky. Mesto získalo tieto lesy od grofa Karola Čákyho s doplatením 4 miliónov korún a výmenou za nevyužívané vinice a lesy v Maďarsku. Tak mestu pripadla aj krásna poschodová poľovnícka chata grofa Čákyho, ktorá stála na tomto mieste na poľane Tolhajska v nadmorskej výške 880 metrov. Postavená bola z červeného smreka v roku 1913. Okolie bolo bohaté na divokú zver. Na suchom vrchu, popod ktorý som prechádzal, keď som bol na skládke dreva, ulovil medveďa knieža Otto Windischgrätz, ktorý bol poľovníckym hosťom grofa Karola Čákyho. V rokoch 1927 až 1928 získali košické turistické spolky od mesta do prenajmu 4 izby na poschodí chaty. Turisti z Košíc tu často chodievali a ich vzťahy s Čákyho horármi boli veľmi dobré. Na chate bola k dispozícii aj jednoduchá domáca strava. Chatárkou bola od roku 1927 horárova manželka. Po roku 1938, kedy sa Košice pričlenili k Maďarsku, zostala síce Čákyho chata za hranicou na Slovensku,
no naďalej ostala majetkom Košíc a pôsobil tu mestský horár. Od roku 1944 sa na chate zdržiavali partizáni. Počas bojov s Nemcami 7. decembra 1944, ktoré si vyžiadali mnoho obetí na oboch stranách, bola chata vypálená a úplne zničená. V roku 1949 na mieste bývalej chaty postavilo mesto Košice novú horáreň, ktorá krátko opäť slúžila turistom. V roku 1950 až 55 tu býval horár z Opátky aj s rodinou. Po jeho odchode bola chata nevetraná a vlhký objekt napadla huba, preto ho v roku 1958 rozobrali a znova postavili v údolí potoka Opátka 1 km pred dedinou. Vedľa miesta, kde pôvodne stála Čákyho chata a neskôr horáreň, je dnes malá zrubová chatka pre lesný personál a poľovníkov, ktorá kedysi slúžila horárovi ako maštaľ. Zreteľná je aj plošina niekdajšej chaty a do svahu vbudovaná stará kamenná komora. Neďaleký upravený prameň pri žltoznačenom turistickom chodníku, ktorý vedie povyše ponad poľanu, tiež pripomína zašlú slávu tohto miesta. Názov Poľany Tolhajská poukazuje na jej zbojnickú minulosť z maďarského Tolvaj, čo znamená zlodej alebo lupič, a v zastaralom nárečí Tolhaj, zbojník. Hlavným dôvodom, prečo som sem po mnohých rokoch prišiel, je zaspomínať si na časy, keď som tu ako člen skautského oddielu chodieval. V týchto lesoch sme aj brigádovali, keď sme celé dni v rojniciach na rúbaniskách zbierali ochranné bavlnky a sieťky z mladých ihličnatých stromov. Tie zabraňovali obžieraniu vrchu stromu vysokou zverou, kým nepodrástli. Príjemné bolo moje zistenie, že z rúbanísk, ktorými sme sa pred vyše 25 rokmi predierali, sú dnes lesy. A naopak, na niektorých miestach, na ktorých sme kedysi stáli pri lese, je dnes výhľad do dolín. Príroda sa mení. Chata však ostala zvonku rovnaká, ako si ju pamätám. Je len škoda, že sa nezachovala tá pôvodná Čákyho z roku 1913, ktorá bola prístupná istý čas aj turistom. Rád spomínam na zážitky, ktoré som aj v týchto lesoch počas tých prevažne detských čias zažil. Ak si chcete oddychnúť v pokojnej prírode, v ktorej stretnete skôr divú zver ako človeka, vyberte sa sem na výlet. Je čas vrátiť sa. Teraz to bude jazda.
ďalšom videu.